Nedávno som sa chcel osobne objednať u svojho zubného lekára. Bolo mi čudné to ticho, čakáreň bola bez ľudí. Ambulancia sa medzičasom presťahovala. Zostalo tu len staré nepotrebné vybavenie a starý nábytok. Ambulancia je v takomto stave pravdepodobne od roku 2007. V budove je viac odborných lekárov. Tieto priestory nie sú nejako uzavreté. Je tu voľný prístup. Na tomto pracovisku pôsobil zubný technik. Je to nelekársky zdravotný pracovník s odbornou spôsobilosťou k výrobe zubných náhrad. Durakryl je samopolymerizujúca bazálna živica pre opravy snímateľných zubných náhrad. Zostali tu nepoužité výmenné lístky. Vodovodná batéria nie je ukradnutá, nerezový dres je ešte na mieste. Plynový horák na parapete okna, nemám poňatia, na čo to potrebovali. V čakárni na stoličke je položená nemocničná deka. Zo stien na vás pozerajú lekárske plagáty na zubné protézy. V kancelárii sestričky zostal zarámovaný cenník služieb ešte v korunách. Dôvodom na presťahovanie mohol byť aj fakt, že do budovy zateká dažďová voda. Niekde sú už plesnivé steny a popadaná omietka. Zubní lekári aj predtým pracovali za nehorázne ceny. Tento si postavil novú ambulanciu a jednoducho tieto veci, čo tu zanechal, nechal na pospas osudu. Vyšetrovacia posteľ aký účel spĺňala u zubného lekára? Alebo ju sem len preniesli z iného oddelenia? Ťažké zastaralé zubárske kreslo tu jednoducho nechali. Do novej ambulancii sa nehodil. Bol asi príliš ťažký, aby si s ním niekto dal tú námahu. Keď sa ti páčilo toto video, nezabudni mi dať odber a pozri si aj ostatné videá na mojom kanáli.